Čaute, ja som LPS Vicky a toto video je balík od LPS Martinao. Už sa nemôžem dočkať, tak sa vrhneme do toho. Proste ja už sa veľmi teším, že to rozbalím. Takže ako prvé si... Počkej. Ahoj, LPS Vicky. Čo ti také napíšem? Ospravedlňujem sa za škrabopis a chyby. Tak si super baba. Máš super videá. Prajem ti veľa odoberateľov. Tak ahoj. Nepodarený koník. Ježiš, to je tak cute. Podľa mňa to je úplne pekné. To bola jedno. Potom tam bola táto gumička. No to sa asi rozbalilo z tej žltej. To je asi ten... To je ten vtáčik. Jeho, ten je krásny. Juj, ten je cute. Juzis. Cute. Takže toto bola dvojka. A tady je trojka, ježiš, už sa teším, tu bude asi koník. Rýchlo. Ježišmaria. Ježiš, on je pekný. Ty brďo. Úplne. Ježiš, ja som taká ráda, že ho mám. Takže koník. Toto je 4 bonus, takže aj to rozbalíme. Ježiš, sovičku. Ďakujem veľmi. Ďakujem. Super. Juzis, ďakujem. Ježiš, veľmi ti ďakujem, veľmi. Takže toto bolo celý balík. Veľmi ti ďakujem, LPS Martinao, a dúfam, že aj na budúce si vymeníme. Si super baba a veľmi ďakujem za tých LPS. Tak ahoj.